ako primárne my sme nikdy nechceli zakladať ako vlastnú školu, pretože no a ako v 11 rokoch ako dotknúť sa ako nejaké holky a tancovať s ňou, ako hovorím, mama si sa zbláznila, nie? Pretože som si myslel, že to je super práca, až potom mi došlo, že v podstate u toho môžem zomrieť. A vlastne ani neviem, bol malý, tak ako nie, že mi bolo 8 a hovoril som si, to by bolo super pozerať, proste to je holka medzi nohy. Ja som priberal strašne veľa, proste spánok špatne, organizácia špatne. Tak vítám tě, Míšo, u dalšího dílu podcastu. A já se vždycky ptám každého hosta, který tady sedí, aby se zkusil představit jednou větou. Tak jak by ses třeba představil ty? Bože, to bude dlhý podcast. Nie, čauko, ďakujem za pozvanie a predstaviť sa sám. To som nikdy nerobil. No, to je hrozne ťažká otázka. Predstaviť sa? Akože keď stretnem niekoho a poviem akože čau, ja som. Áno. A co třeba děláš? Že jo? Ja aj takto, že proste sa predstavím akože čau, ja som Michal a tancujem. Asi takto jednoducho by som to povedal, vieš, no jasne. Tak akože čo budem rozvádzať, akože čau, ja som Michal, robím toto, hento, tamto, tento. Jo, k tomu se dostaneme. Ke všemu tady k tomuhle se dostaneme. No prosím tě, tak jako tebe hodně lidí jako z toho tanečního světa zná. Ty už se v tom jako pohybuješ nějaký Pár ten pátek. Asi bude, no. To je asi kdy jsi začínal s tancováním? Kedy? Keď mi bolo 11 alebo 12 rokov. A to tě... To už je skoro pol storočia. No, ale donutili tě jako rodiče, anebo jsi se jako rozhodl sám, protože ono jako není úplně zvykem, že se kluk dá na tancování. No, to není. To není ani v dnešnej dobe. No. A donutila nás skôr ako, nechcem povedať, že rodičia, skôr to bola ako situácia a zároveň ako rodičia. Pretože my sme, keď sme boli malí, tak s bráchom sme lyžovali. Bolo také ako to, čo nás najviac bavilo. No a potom zhruba v 11-12 rokov tak to začalo ísť proste buď sa tomu človek bude venovať, ide to do peňazov, do času, akože extrém, akože lyžovať v Českej alebo na Slovensku v tej dobe republike si myslím, že ide extrémne ako do peňazí. Extrémne to sú čiastky, ktoré v podstate pri mnoho športoch si nedokáže ani nikto predstaviť. Ako verím, že sú aj nejaké ďalšie športy, ktoré sú takto ako nákladné, ale to lyžovanie si myslím, že je celkom dosť nákladné. A proste dvaja chalani, ktorí doma lyžujú, tak to ako niečo stojí a bolo to tiež o tom, že proste by sme museli aj 3 mesiace individuálny študijný plán, proste už v 12 rokoch proste byť aj 3 mesiace na ľadovci v Rakúsko alebo proste v zahraničí a tak ďalej. Takže to úplne ako mamka nechcela absolvovať, takže sme z toho závodného už v tej dobe ako juniori ako museli ako odísť, prestať s tým a začali sme tancovať, pretože mamka prišla domov s letákom a povedala, budete tancovať spoločenské tance. A my, mama nie. Takže ale asi to je tak. taková ta klasika, když ti rodič přinese ten leták, tyjo. Mě takhle přišli s letákem s tím, že budu hrát na piano, tyjo, takže to znám. No a hráš na piano? Tenhle podcast není o mě. Yes? Ale jo, jako jo, no. Každopádně. Je to tak. Takže... Letáky fungujú furt. Jako alebo minimálne fungovali, ale aj teraz proste, keď dostaneš letáka, alebo rodičia dostanú leták, proste bum, budeš robiť, dovidenia. No a takže ty si začínal na společenských, jako u společenských tanců. Ne. Jasne, že takže nie. keď si jí řekl ne, tak proste ne. Nie, ono to bolo tak, že mamka priniesla leták, úplne si to pamätám a proste to sú také ako, vieš, presne záblesky z toho života, ktoré proste ako nevymažeš. A ideme teda sa pozrieť do tanečnej školy, do tanečného štúdia. No a my sme tam prišli a bolo to presne tak, jak sme si mysleli, takže 11-12 ročných chalani proste aj teraz normálne ich máš problém dokopať k tomu, aby robili nejaký street dance alebo obecne, aby nejak tancovali. No a ako v 11 rokoch ako dotknúť sa ako nejaké holky a tancovať s ňou, ako hovorím, mama si sa zbláznila, nie?
No Počkej. áno, ešte v tej dobe áno, Okay. áno, to som bol ešte ako veľmi slušný, malý slovenský šuhajko a proste som mal ešte taký ako dištanc od slečien. Takže ako tancovať s holkou bolo niečo ako nepredstaviteľné. Takže spoločenské, takže niečo moderné. Keď som videl, ako, jak sú oblečení proste tí ľudia, alebo tie decká v tom trikotu, alebo v nejakých obtiahnutých proste legínach a tak ďalej, tak hovorím, tak to už vôbec nie. No a potom tam bolo disco. No, takže ako začínali sme na disco, no. Hlavne zober si, že v tej dobe proste ako nebol street dance, proste tak ako rozvinutý a nechcem povedať, že populárny, možno aj populárny, hej, ale proste bolo na to nahliadané, alebo ľudia na to pozerali ako na niečo také akože zakázané a tak, však to boli 90. roky, alebo respektíve koniec 90. Takže tých informácií ešte nebolo toľko, takže ani hudba, ani proste ako jak to vyzerá, čo sa robí, s čím to je spojené a tak ďalej, ako neboli. Boli to vždycky iba také akože je to najhoršie, oni sa točia na hlave, určite budú droga fetovať, budú to tí zlí chlapci, čo v podstate ako bola pravda, čo si budeme hovoriť, ale no, No a jak to teda potom začalo s tím streetem, když ty si začínal na disku, tak potom, jak se to jako vyvinulo a jak jsi přišel k tomu? Na súťaži sme videli prvýkrát. Fakt? Kdo s tím přišel? No tak ako my sme neboli tí, ktorí začínali na Slovensku s hip-hopom, to už boli proste iné skupiny, ktoré, my sme začali súťažiť v nejakom 99. alebo 2000 alebo niečo také. A v podstate už ako vtedy existovali na Slovensku ako streetové nejaké skupiny, alebo ako minimálne tanečníci, ktorí sa tomu, nie čiste, možno aj keď sám, áno, samozrejme aj čiste streetové, ale proste boli to častokrát ako skôr ako niekoľko tanečníkov, alebo proste súčasť nejakej skupiny, ktorí sa venovali zároveň streetu. A častokrát oni sa k tomu dostali úplne v podstate rovnako ako my, boli na súťaži proste buď v Nemecku, alebo proste niekde v zahraničí, videli to. Takže tak, ako sme si to predávali. Nebolo to tak, že otvoríš ako internet a telefón a máš 1000 informácií. Proste všetko to, čo vidíš, to proste preberáš a... No dobře, a tak ty jsi to tam viděl a potom jako co? Jako... Začal som tancovať. No počkej, to zní strašně jako jednoduchý, ale dobře, ty jsi to tam viděl a potom si teda přišel na trénink a řekl si, pojďme začít dělat street, nebo? No, v podstate hej. Jo, no, a kolik ti bylo? 2-3 roky som tancoval disco. Takže 12, nejakých 14-15 rokov. Jo, to sa z toho ale to v nebál, podstate na prvej ako súťaži, viac menej. Takže keď som začal tancovať v 97., 8. alebo niečo také, tak 99, 2000, 2-3 roky. Okay. No a na prvej súťaži sme videli vlastne prvých to a pak sme iba skúšali tie veci. S kým? Sami. My sme nemali trénera na to. Fakt? Vy ste sa ako učili sami? No, nebolo. Podľa čeho? To, čo sme videli na súťaži. A potom sme si začali proste šerovať v tej dobe ešte VHS-ky, pretože nič iné nebolo. Takže sme mali proste VHS-ku z boty, Battle of the Year, to ešte nebola ani hip-hopová, ale proste ako breaková proste akcia. Ale myslím, že to boli boty, Battle of the Year. Myslím, že áno. Takže to bolo prvé vlastne ako kontakt vlastne aj s touto streetovou alebo respektíve breakovou kultúrou. A tak nejak sa to ako nabalovalo proste na súťažiach, cez známych, bola breaková skupina v tej dobe proste v Bystrici, ktorých boli to chalani, ktorí ako jazdili rôzne na súťaže a oni sa tiež s tým stretli už. Takže proste rôzne sme to ako kombinovali proste. No dobře, a potom teda ty se rozhodl přestěhovat jako do Česka, do České republiky. A co tě jakoby donutilo právě jako něco rozjet tady, jako co se týče taneční kariéry, nebo vlastně proč se rozhodl pro to Česko? Protože škola. Ty jsi sem prostě jel jako studovat. Aha. No a jakoby myslel jsi vždycky, nebo chtěl si být vždycky tím tanečníkem, nebo tvý jakoby, řekněme, cíle byly trošku jiný, že jsi šel třeba, já nevím, studovat jako plácnu, zemědělku, práva, to je jedno. A prostě si říkal, dobrý, budu se věnovat tomuhle a pak... Práva som šiel studovať, no. Fakt? Hej. Vidíš to. No.
A nemyslel jsem, že budem právník teda, však ani nesom, takže. Takže jsi vždycky už jakoby tak vnitřně si jako vždycky věděl, že budeš tanečník? To asi nie. Ako keď mi bolo 18-19, tak proste som to moc ako neriešil, takže skôr som si hovoril, že budem robiť to, čo ma baví, nech je to čokoľvek. A ako mňa právo bavilo, ale nebavilo ma sa učiť tie veci na spamäť. Prišlo mi to ako strašne moc informácií a hlavne už v tej dobe to bolo tak, že my sme prišli s bráchom ako do Česka, do Prahy a on už tu bol rok predtým a my sme začínali v BDS-ku, alebo v tej dobe to bolo ešte Echo, tak. Echo Praha, potom to bolo Echo BDS, nakoniec to bolo BDS-ko a začínali sme tam a chalani nás vlastne učili a boli vlastne takými našimi prvými mentormi, že nás niekto vyslovene učil, trénoval, Miro s Ferom. A v tej dobe asi ako až sme začali, pretože zase to boli nejaké nové informácie, skúsenosti, betly, prvé, čo ja som vôbec v tej dobe nevedel, akože čo je, takže prvé betly, prvé nejaké súťaže. V Česku to v tej dobe vyzeralo trocha inak než na Slovensku, takže bolo to trocha ďalej, alebo troška viacej a niekde inde než na tom Slovensku, takže proste bolo to viacej príležitostí, viacej možností, aj už sa nejakým spôsobom možno aj živiť proste tým tancovaním. Takže v tej dobe som mal, bol som na dvoch stoličkách, tancovanie a škola. No a ako do nejakej doby to šlo proste ťahať ako spoločne, ale už potom to bolo proste buď alebo, no, to je tri. No a kdy ses teda rozhodl pustit tu školu a jít přímo? To som ju nepustil, oni ma vyhodili. Ale... Kvůli tomu, že jsi tam nechodil? No ja som tam nechodil, to je jedna vec, ale ako nie kvôli tomu, bolo to kvôli tomu, že som neurobil skúšku proste, na tretíkrát, no. Jasný. To bolo také smutné, ale tak ako čo. A tak vždycky, já třeba věřím, že se vždycky děje to, co má, protože... No ako zase 6 rokov stráviť na škole a byť bez ako ničoho je také ako smutné, blbé, ale tak hej, no. Jako zabolí to, no. Ako trošička, ako mal som akože... Poplakal som si do vankúša, bolo akože, hovoril som si, super, ako 6 rokov, fajn. Je to také, ako keď sa rozídete s holkou po 6 rokoch a poviete si, tak nič, skúsime to znova. Ale znova už to aj skúšať nechceš, takže... Ale skúšal som to, áno, keď sám, skúšal som to ešte, potom som bol... S tou holkou nebo na tých právach? Na tých právach. Okay. Skúšal som to znova, nevzali ma a potom som to skúsil v Plzni, tam som vydržal rok, alebo vlastne ani nie rok, tam som iba si dal prihlášku a už tam som už vôbec nechodil. A kdybys třeba netancoval, co bys dělal? Gynekologa. A víš, že mě to nepřekvapuje. Já si dělám srandu. Yes, ty víš, že vtipkuju. Možná. Yes. Ne, ja si dělám srandu. No, pozdě. My to katnem. To sa vystrihne, teším sa na to. No, tak ako... Ne, keď som bol malý, tak proste... Už tam si vedel. Už tam som vedel. A ako ani vlastne ani neviem, bol malý, tak ako nie, že mi bolo 8 a hovoril som si, to by bolo super pozerať, proste to je holka medzi nohy. Ale strejda bol gynekolog a proste... A vychvaloval si tu. Ja som vždycky prišiel s historkou, počúvaj mamoj, musím ti povedať, dneska som mal takú. Ježišmarja. No, ne. A čo sa bavíte při rodinný večeři? No, víš. No, ale občas to boli historky toho podobného rázu, akože občas to bola sranda. Takže tako, už keď som bol menší, no, tak som si hovoril, že gynekolog, ale tak vieš, ako, to som chcel byť aj ako smetiar, to som chcel byť ako kozmonaut, pyrotechnik som chcel byť. Okay. Takže buď gynekolog alebo pyrotechnik, pretože som si myslel, že to je super práca. Až potom mi došlo, že v podstate u toho môžem zomrieť. Takže buď pozerám na holka medzi nohy, alebo proste budem ako štíkať drátiky. Ako, či štíkaš ako drátik alebo pôčnú šnúru, to už je asi... Jo, to je práve, to stejný, vieš, ako červená. No, ale nakoniec proste to zostalo takto. Ty jsi říkal, že těch kluků prostě v tom tanečním světě není moc.
to znamená, že vás jako nebylo moc ani v té jako skupině, že jo? Prostě vždycky tam převládají holky. Zažil jsi někdy pocit, že tě chtělo jako strašně hodně holek? Protože prostě chápeš, jako tanečník, hip-hopper. Ne, nikdy se mi to nestalo. Ne, jo. Dobrý. Rozbouřilo to nějaký vztahy v tom... Kolektívu? No. Hej, hlavně, samozřejmě. Okay. Jakože, hej, a hlavně keď, jako, no. No, pojď. No, dostávaš sa na telky, veľmi tenký lat. A samozrejme, tak jako, prostě je to kolektiv prostě holek, no, tak jako holky vždycky riešia prostě všetko úplně, takže jako není to úplně nejšťastnější prostě riešenie. Prostě začínat si s holkou prostě zo skupiny, no. Ajajaj, no, přesně, ajajaj. Spekli se někdy proti tobě? No hej. už to tak říká, že jo, to už je jako taková normální věc. Tak jako čo můžeš očekávat, no prostě, tak keď mne to troška pripomína ten jako jak ide teraz ten Bachelor, ne? Že prostě máš tam jako 20 ženských a prostě každá je nějaká, máš tam jedného chlapa, tak prostě jak to může dopadnout, vieš, to je veľmi náročná prostě bitka a vyhrať ju je pre chlapa nereálne. Vy s bráchou jste založili svoji taneční školu? Bioriginal. A ta je v Praze? Ano. A nebyla i v Plzni? Byla. Jsem se na to koukala. Ale teď už není, ne? Ne. Já vím. Ano. Já to všechno vím. No a šikovná, jakoby... Ty jsi se připravila, počujem. Totálně. Vím všechno. Vím víc než ty. No, Ne. tak pojď. Ne, to vtipkuju. Ale... Můžeme dát nějaký kvíz, kludně, pojď. Kvíz, no. No, můžeme, pojď. Na budouce. Podle toho, jak vím, jak ti jdou ty kvízy, tak bych možná vyhrála. No. OK. No. No, tak kdo přišel s tou myšlenkou založit vlastní taneční školu? To asi, no... Kdo byl větší střelec? Střelec? Já jsem vždycky větší střelec, ale... Tak dobře. Ale to bylo asi také jako vzájomné. Myslím si, že brácha v té době. Protože bol s nějakými vecmi nespokojný. A jako primárně my jsme nikdy nechceli zakládat jako vlastnou školu, protože už v té době jsme si tak jako nějak uvedomovali, že to je náročné prostě viesť, jako, či už jako ľudí, ale hlavně potom aj nějaké štúdio alebo prostě tanečnou školu, že to není jako, že príďte na trénink a niečo dáme dokopy, ale že fakt sa musíš potom jako starať o tých ľudí a prostě venovať tomu čas, energiu a tak ďalej. A vlastně ich vedieš a vedieš vlastně aj celé to štúdio alebo tú školu. Takže myslím si, že už v tej dobe, alebo keď sme premýšľali, že teda založíme, tak sme toto zvažovali, ale my sme tam mali ešte tretieho spoločníka, ktorý nás trošička do toho naviedol, že nám s tým pomôže. A čo samozrejme, keby on nebol, tak do toho určite nepôjdeme. A v podstate sme to dali nejak dokopy, no. No a zažil jsi někdy nějaký jako syndrom vyhoření, nebo někdy něco, jo? No jasně. A řekneš mi k tomu víc? Kdy? Proč? Jakože chceš mi počuť, jak jsem zase plakal doma do vankúša? Ano. Málo pláč. Ne, jakože syndrom vyhorenia, no, jakože stáva sa to, no. A stalo sa to, jako já jsem si to neuvedomal v té době, uvedomil jsem si to vlastně až potom. A ježišmarja, kedy to bolo? Myslím, že to bolo pred covidom. Myslím, že pred tým covidom, že to bolo také, že už to bolo na hrane hrozne. Pretože tam bolo viacej vecí, ktoré za mňa úplne ako nefungovali, akože myslím ako na mojej strane. A ja som pribral strašne veľa, proste spánok špatne, organizácia špatne. Jakože veľa vecí prostě som jako úplně totálně takto posúval a prostě myslím si, že tam som bol úplně jakože hodně. Hodně. A co ti pomohlo? Covid. Fakt? Zavreli sa dvere a prostě člověk má čas
premýšľať. Akože ten COVID bol v niečom, ja to hovorím stále, akože niečo nám ten COVID vzal, na druhú stranu nám, ako myslím si, že proste niečo, alebo mne konkrétne určite niečo dal. A to bolo zrovna to nejaké uvedomenie, že takto to asi ďalej nepôjde a že proste musím ako niečo zmeniť, no. Určite tanečníci sú častokrát hodne podhodnocení, ale extrémne. Ale myslím si, že častokrát si za to môžeme my sami. Akože môžeme si za to sami a myslím si, že to je spôsobené kvôli tomu, že viac menej keď si to zoberieš, tak je veľa ľudí, ktorí vlastne si presne myslia, že ako stačí, ja neviem, ísť na pol roka alebo aj na nejakú trojmesačný kurz a proste už si myslia, že proste vedia tancovať. A vlastne, keď sa vie aspoň troška ten človek častokrát hýbať a má vysoké proste sebavedomie, ego proste vystrelené do nebies, tak a dokáže sa predať, tak proste laik, ktorý objednáva, dajme tomu, alebo tak on ako nevie úplne akoby toľko posúdiť proste, že či to je kvalita, alebo to není kvalita. Keď mu to ten človek ako dokáže predať, tak ako je to častokrát v podstate, že stačí, že sa vie aspoň trocha nejakým spôsobom hýbať. Nechcem povedať, že proste že vôbec a že to je lempl, ale proste sú ľudia, ktorí proste za mňa ako nedosahujú nejakých kvalít a buď učia, alebo dokonca robia, nechcem povedať show, pretože tam si už ako tí ľudia, ktorí robia show, najmä tomu Voltúčku a tak ďalej, tak už si vyberajú kvalitných ľudí, pretože vedia, s kým chcú pracovať, ale myslím ako, že také tie ďalšie nejaké proste menšie show, proste prehliadky, proste v OCčkách a proste podobne niečo ako nejaké menšie akcie alebo vystúpenia rôzne. Napadá ma teď nejaké konkrétne a možno ani nechcem hovoriť konkrétne, ale proste ako je to jednoduchšie proste sa k tomuto dostať. A je to častokrát kvôli tomu, že tie firmy chcú ušetriť na niečom, takže proste kvalitný človek vie, čo to stojí, koľko by to malo stáť, jak by mali byť tanečníci zaplatení. Samozrejme hodí nejaký proste budget, ktorý, alebo nejaké nacenenie proste tej akcie, tých ľudí a tak ďalej. No a firma proste takto pošle niekoľko proste poptávek a proste ako, pokiaľ nemajú tú skúsenosť s tým častokrát, tí ľudia, ktorí to o tom rozhodujú, tak proste pre nich je najdôležitejšie proste cena. No. A myslíš, že se jako každý dokáže naučit tancovat? Nebo ne? My sme tak ako s tým sme zakladali tanečnú školu. Jo? Že si myslíme, že každý sa dokáže naučiť tancovať. Akurát keby sa ma niekto opýtal, jestli píle nebo talent, tak poviem proste píle, pretože proste je to o tom, že človek môže byť talentovaný, ale pokiaľ proste na to kašle, tak ako bude stáť, dostane sa nejakú úroveň, alebo proste na nejakú úrovni a pokiaľ to ako nerozvíja, tak proste bude mať furt ten talent rovnaký. Ale človek, ktorý má proste píly a má každý deň na sobe, alebo každý furt proste a robí malinké krôčky, tak proste tie krôčky proste budú vždycky hore. Takže ja vždycky hovorím, keď sa ma na to aj decka pýta, hovorím, decka, ja som úplne krásny príklad. 5 alebo 6 rokov prvých, čo som tancoval, presne disco a ešte aj hip-hop, tak proste ja som extrémny problém počúvať hudbu. Ja som bol vždy mimo hudbu. Fakt? Niekedy akoby niekto vedľa mňa proste ako netlieská rytmus, tak proste ja som bol úplne mimo. Fakt? No jasne. To je hustý. A jak si to naučit? To nejde naučit? Nebo Jde to naučiť, no. Okay. A tak mne nikto rytmiku nevysvetľoval. Takže proste, to čo som ti hovoril, že sme sa učili sami. Jasne. A ani chalani, oni to cítili, to bolo oni, že mali talent, boli šikovní, ale ja som bol úplne poleno. Proste mňa, keď si postavila tam, tak som tam bol a tam som trénoval a tam som tancoval, ale úplne mimo hudbu. Jasne. No, jasne. No, bolo to tak, no. Takže som musel mať vždycky, ja som tancoval proste práve s tým jedným kámošom a on vždycky 5, 6, 7, 8 a ja, no, tak asi hej, no. A keď ja som tam počul úplne niečo iné, ale nechal som sa viesť, no. A teď už dobrý, ne?
Občas mi to taky uteče. A tak to se stává i úplně. Mistr Tesař se někdy utne. Ale moji ľudia vedia a už akože proste občas úplne 5-6 oni. 5-6 ne, to je, ja to počujem inak. Plánuješ teďka nějaký jako kroky v tom tanečním jako světě, nějaký třeba cíle, sny, co by si chtěl ještě splnit? To je hodně hluboká Deep otázka. Ja momentálne, alebo už nejakú dlhšiu dobu proste skôr mám väčšiu radosť, keď proste sa mojim ľuďom darí. To znamená, fakt vnútorne proste ma baví, keď vidím, akože jak decka proste, či už vyhrajú nejakú súťaž, alebo battle, alebo sú to aj malé ako drobnosti, keď sa im podarí ako niečo, alebo proste moja skupina proste neviem, získa nejaké ocenenie, alebo proste fakt vyhrá proste nejakú súťaž. Ale nie kvôli mne, aby ja som si povedal, super, si šikovný, ale kvôli tomu, že vidím na nich, že oni sú ako šťastní, robí im to radosť, ale zároveň to není iba to, že proste vyhrajú ale že ich to ako posúva, že v podstate robia nejaké ďalšie kroky. Že nejaké ako ďalší steps. No a co takhle bys vzkázal ještě na závěr nějakým tanečníkům nebo někomu, kdo třeba zvažuje začít tancovat anebo se pohybovat v tom uměleckém světě? Nějaká třeba tvoje rada? V uměleckém světě? Nebuďte umelí. Asi tak. To hodně. Nebuďte umělí. No, tak asi. A já si myslím, že to stačí, že to jakoby tímhle prostě jakoby fakt řekneš všechno, co chceš říct. A že si to každý vezme to, co vlastně potřebuje. Buďte praví, no. Já myslím, že to prostě platí jako o všetkom. Buďte taky, jaký ste. A to vám, ak vám to ľudia budú žrať a budú im to blízke, tak budete mať úspech, podľa mňa. Ako v dnešnej dobe je umelé väčšina vecí, ale nerobte to, pretože budete zase iba ďalší. Další ovečka. Áno. No tak jo, tak Míšo, díky moc, že jsi přijal pozvání a... Ja ďakujem veľmi pekne. Třeba někdy. No, ja dúfam. Dobre, ďakujem pekne za pozvanie a aj za pekne. Mic check, 1, 2, 3. Final countdown, no time to breathe. Get your mind ready, your rhymes better be on to the teeth. To be defeated by he, the one they call the GOAT. Checkmate on the beat， 跟不上我的节奏 ，word flow， 嘴巴闭上，肩膀摇晃的特别一样。你们皱眉，只是被我。